Skinná zahrada v centru města? Jako kráľovstvo tieňa a to musíme prispôsobiť aj skladbu rastlín, ktoré tu sadíme. Podstoupí radikální změnu. Tie stromy ako nare teda sú už príliš blízko. Naozaj, bezpečnosť je na prvom mieste. Aby sloužila všem obyvatelům bytovky. Doslova prišli sme do úplne nového priestoru. Nová zahrada. V sobotu v 18 hodin na Joy Family.